Dnešný zápas bol trošku taký špecifický zo začiatku, lebo ani jedno družstvo sa nevedelo nejako extra presadiť, ale spočívalo, alebo vyplývalo to z toho, že vlastne obidva týmy hrali agresívnu obranu, môžeme povedať, že na úrovni pravidiel alebo na hranici pravidiel, ale myslím, že sme sa tým skôr vysporiadali ako Piešťany a hlavne sme mali lepšiu percentuálnu úspešnosť streľby, čo dnes Piešťanom moc nešlo, ale sa to premenilo z toho, že sme hrali veľmi dobrú obranu. Super bol zo začiatku húževnatý, bolo sa treba asi plne koncentrovať na ten úvod, pretože skutočne snažili sa nejakým spôsobom zaskočiť. Samozrejme, Piešťany sú známe tým, že prídu a hrajú od podlahy, hrajú agresívny basketbal, rýchly, nerozmýšľajú, majú mladý tím, ktorý je plný energie a agresivity a nie je to veľmi ľahký alebo príjemný súper aj pre ostatné týmy, ale chvála Bohu, sme sa s tým vysporiadali a ukázali sme, že my sme tu doma a že sme asi trošku v inom leveli. Konštatovali sme to po prvom zápase aj po druhom stretnutí nás v Petržalke, že tímový výkon rozhodol aj v jednom, aj v druhom. Platilo to aj o tomto treťom? Samozrejme, nemôžeme vyzdvihnúť ani jednu hráčku, že by podala nejaký extra alebo excelentný výkon, ale celý tím, každá jedna hráčka, ktorá prišla na ihrisko, dala to, čo mala dať družstvu a to nám pomohlo. Chvála Bohu, dúfam, že to pôjde takto a keď sme tým začali nový rok, tak dúfam, že to pôjde takto aj po celý rok.